Filipko, poď. Poď, ideme autička skladať. Poď. Maminka pomôže. No, maminka ti pomôže. A pozri, to tu máš rád. Ty si autička. Poď, Zlatko. Maminka pomôže, poď. No super. Ty si strašne zlatý, ale pozri, čo ja tu mám. Pozri, maminka ti pomôže. Pozri, čo ja tu mám. Aha, pozri, Filipko. Aha, loďka. Či je loďka? Aha, pozri, páči. Pozri, čo ti dá. Loďka. Pozri sa, loďka. No vidíš, auto. Výborne. No vidíš? Trolejbus. No. Filipko. Lietadlo. Výborne. Pozri. Auto. Krásne. Kde je auto? Kde je auto? No super. Pekne si sadkám. Tak, super. Autobus. Páči. Výborne, Filipko. No super. Aké? No ako? To je autobus. Vlak. No, super ti to ide. Keď hopaj nožku, tak. Električka. A pozri, čo tu máme, trošku ťažké. Písmenka. Pozri. Pozri, Fifi, pozri. To je I. To je O. Kde je O? O. Tu je I. Aj ty povedz I. Výborne. Filipko, pozri. M. Ako? M. Krásne ti to ide. C. Super. M. I. Ja. Krásne, ešte I. No, tak si dal. C. Krásne opakuje Filip. M. C. O. Ako? O. Ešte O. No vidíš, dobre. A ešte tu máme trošku ťažkú úlohu. Ja ti pomôžem. Pozri sa. A hľadám. Dám guličku, nechaj tam. Hľadám rovnaké. Kde je kartička? Tu je kartička. Super. Pozri. No, tam je kartička, tam si dal. Dobre. Gulička. Kde je gulička? Hľadám guličku. Kde je? Skús. Gulička. A pozri, tyčinka. Kde je tyčinka? Tu je kôstka. Mňam. Kde je kôstka? Výborne. Aha, Filipko. Počkaj, to nemáme. Aha, hrebeň. Hľadaj hrebeň. Tu je hrebeň. A, Filipko, pozri, čiapka. Kde je čiapka? Tu máme taký fialový prstienok. Tak. A topánočka? Tam, super. Aj taká topánočka? Topánka. Zelená. A pozri, takýto kvietok.
Super. Danies, kartičku už je hotovo. Danies, dobre chlape. Pekne skolal, šikovný.